Dobrý deň ľudia, dneska sme si, nie dneska, ale niekoľko dní dozadu sme si zapli Minecraft a začali sme stavať Squid Game a dneska vám ju ukážeme a keď máte nejaké nápady, aké si môžeme hry pridať, tak napíšte nám ich do komentárov. Tak a môžeme začať. Dneska som tu, aby som nezabudol s mojim bratom Kubom. Kubo, povedz niečo. No takže ako prvú hru sme tu postavili ako Squid Game, Red Light, Green Light. Nepostavili sme panenku, pretože neviem, jak by fungovala. Takže panenka budeme my. No takže potom plánujem aj urobiť z tohoto videa, že tu pozvem nejakých hráčov a viete no. No, ale jak som pozeral, ak sa napája niekedy na moje server, na tento náhodou, tak sa nám môže napojiť iba 8 ľudí. Keď ste mal náhodou nejaké nápady, že jak by sa mohlo napojiť viac ľudí, tak napíšte do komentárov. No, ok, teraz prejdeme na druhú hru. Kuba, na druhú hru. Tak druhú asi dáme pálku, no. Takže tu sme urobili menšiu pálku, toto bola naša úplne posledná vec. Keď ste si ho chceli skúsiť, tak mi môžete napísať váš nick do komentárov a môžeme si to spolu zahrať. Obskok som urobil tak. Ako vždy som spadol. Takže začiatok je takýto. Ide sem. Skočí sem. Keby náhodou niekto spadol, tak my ho akurát zabijeme. Robili sme tu aj tieto skoky. Tam sme urobili loďky, tak ja vám to ukážem. Nie, toto je fakt ťažké. Tak, sem. To ste si všimli, čo sa práve stalo. Tak, to takto spravíme. Tak. Fakt. No okej, teraz prejdem. Toto už nepreskačem, ale tu je zombie, to sme nedali. Okej. Tu si zoberte loďku. Počkaj, on zapal. Naposlané, ok. Takže toto je pálku, toto je naša druhá. Kuba, na tretiu hru a to bude sklenený most. Ak by ste sa náhodou pýtali do komentárov, ako bude sklenený most, je to mega easy. Vieš, ešte to polobríku. No, zoberte si hociaký jeden blok, pressure plate. A tu si zasadnete, tu dáte... Čakaj, musím minúť. Dáte kameň do jedného a do druhého dáte TNTčko a keď skočí na TNTčko, tak to vybuchne a spadne do hlavy. A keď skočí na kameň, tak to vybuchne kameň, TNT. To bol kameň, TNT. Je to mega easyčko. Spravili sme taký asi. Neskúšaj, to musíme nechať. To by sme to museli robiť. Ja keď som to robil ako prvýkrát, to sa mi stalo. Ja neviem, čo sa stalo, ale jedno TNTčko proste spadlo tu na dole, ja neviem prečo spadlo a ja som to robil celé zo TNTček, to je všetko to vybuchlo a musel som to robiť na novo. Tu budeme my ako sedieť, toto som spravil tak, aby nikto neprekopal, to nikto sa nevidie, či skončilo strašne, tak toto je naše, a tu my sedíme, ale my sa tu môžeme dostať aj takým spôsobom, my to buď vykopeme, alebo tu vyletíme. OK, tak Kuba, ideme na tretiu hru. Nie, to je vlastne štvrtá. Štvrtá hra bude PvPčko. Toto bude možno, že posledná hra, ale uvidíme. Počkaj. Do tejto hry som spravil aj špeciálne kabinku. Tu skočíte, zatvorite dvere a tu máte vysvetlenie celej tej hry, to si potom môžete prečítať. To vôjdete, toto je celá mapa, tu je Ačko a tu máte prvú česku. V každej českej... No čo? Nie. O každej českej sú tie isté veci.
Hej, tu prejdete, ok, máte tu na toto som stavil ja, profesionál, toto prvý stavil Kubo. Nie. Tu, nie, tu ticho. Tu máte, počkaj, ja som tam musel dať stak. Máme 2 chleby. Takže toto je naša 4. hra a to je všetko. Mohli, dneska si asi zahrám ešte ja, pretože Jakub hrá na slabom počítači. Si asi zahrám jednu hru, ako to už asi bude vypínať. Kubo, čo? Áno, hráš na slabom počítači, ja za to nemôžem. No? Uskečte trošku také srandy. Hej. Takú action sa nedá? No počkaj. Takže pre dnešné video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber a čaute. Robíme takú dlhú trať a v strede bude taká jedna diera a v nej budeme my dvaja. A keď do tej diery spadnú, keď do nej spadnú, tak tak ich zabijeme. OK, čo je tuto správne, nie? Potadiaľ. A v strede robíme takú trojbokovú dielu. Hej? Takže musíme ale to vyrovnať. Takže skús. Čo robíš? Toto je čo? Čo je strom? Čo je ti robí normálne tu na toto? Nie, Kubo! Čo robíš? To takéto bude? Takéto krátke, že to urobíme trošku väčšie, nie? Hlúpak. Čo nerob strechu, nie? Hlúpak. Okay. Ja to začínam mám ľudia. Opustím namiesto toho, aby to šubavu. Ja sa to mám. Pozri sa! Odtadiaľ sme to mali robiť až sem! OK, tu bude strieľová hovinka, tak? Oni prídu sem. Zaberaj tu na. No OK, takže Daj tu na tú čiarovú. OK, ale už ideme, takže teraz sme to pretočili, keď sme to spravili celé a spravili sme to, že budeme musieť toto preskočiť normálne. Pre niekoho to môže byť ťažké, keď to hráš prvýkrát, ale inak je to mega easy. Tak a to by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a čau.